Vážené dámy, vážení páni, Denné centrum pre seniorov Žarnov dnešného dňa poriada kultúrno-spoločenské podujatie z príležitosti Medzinárodného dňa žien. Vítam medzi nami primátora mesta Žarnovica, pána Kamila Danka, viceprimátorku inžinierku Alenku Kazimirovú a vítam vás, členov Denného centra seniorov. Želám vám pevné zdravie, aby ste tento mesiac, ale ďalších dňov života mali čo najmenej problémov, chvíľ bolesti a smutku. Aby vás pohoda, porozumenie a láska prevádzali na každom kroku, prajem vám príjemný zážitok dnešného stretnutia. Sme v období, keď našu klubovú činnosť obmedzuje COVID, v budove Denného centra, ale aj tak sa schádzame každý útorok a štvrtok, som vďačný, že môžeme v kultúrnom dome sa stretnúť po väčšom počte. Takže ešte raz dobrý deň vám všetkým, milí seniori. Ja som veľmi rád, že po veľmi dlhej dobe sa môžem s vami stretnúť a že vás vidím. Že ste prežili všetky tie pandemické obdobia. Dúfam, že bez väčšieho mi na zdraví. Bohužiaľ, mnohí z našich obyvateľov už tu nie sú medzi nami, ktorí možno by na tomto podujatí boli a veľmi ma to mrzí. Cez to všetko dnes som vás prišiel pozdraviť z toho dôvodu, že sviatok, ktorý teda je, a je to sviatok váš, milé ženy, je pre mňa veľmi dôležitým sviatkom, pretože človek aspoň vtedy sa dokáže zastaviť a uvedomiť si, aké ste dôležité v našich životoch. Ja to hovorím nielen v mene svojom, hovorím to aj v mene tých, ktorí možno na to zabudnú. A možno aj tých, ktorí vám to už povedať nemôžu a nemôžu vám povedať. Takže ešte raz, všetko dobré, milé ženy. Veľa zdravia, veľa šťastia a želám vám, aby každý deň ste mali dôvod aspoň na taký malý úsmev na tvári, pretože toho trápenia a nešťastia je veľmi veľa. Ďakujem pekne za pozornosť. Spasiteľovi, sponzorovi, pánu primátorovi Kamilovi Dankovi, viceprimátorke Alenke, že vždy si na nás spomenú, nebolo ešte, neviem čo, nejaké príležitosti, čo by oni sa neboli zapojili a vy nás obdarujete. Veľmi pekne ďakujeme. Ďakujem za príhovor. Poprosím dámy spravenia o vystúpenie. Dobrý deň, milí priatelia. Na úvod dovolím si pozdrav od Milana Rúfusa. Žena, toľko básnik mi ospievaná, prírodou zácným darom obdarená, si ty od dávnych vekov žena. Kolíska tebou naplnená, istota tepla tebe daná, životná družka láskou zvaná. Si ty od dávnych vekov žena. Vážení naši hostia, milí priatelia, všetci, ktorí ste tu, srdečne vás ešte raz pozdravujem. Medzinárodný deň žien, ešte nedávno sme si tento deň pripomínali ako jeden z dní roka patriaci medzi tie najkrajšie. Rozkvitajúce sa snežienky, fialky a mnohé iné kvety dotvárali prostredie, kde pôsobili ženy, či už na pracoviskách, alebo domácnostiach. Ba aj v uliciach sme stretávali mužov, deti s kytičkami a aj bez slov bolo cítiť nevšednú atmosféru, majúc na mysli aj pravú podstatu tohoto dňa.
ťa porúčam, ej moja frajero. Čo sa stalo jednej dáme, ktorá oslavovala NDŽ. Hriňovej, nie Žarnovici. Ona to povie. Na kopčeku vyše pstruši, pocítila oheň v duši. Boli ste skvelí. Chcem sa vám poďakovať
za vaše vystúpenie. Je mi cťou a hrdosťou, že môžem dnes na MDŽ povýšovať našej viceprimátorke inžinierke Alenke Kazimírovej všetko dobré, všetko najlepšie, poďakovať sa pána primátorovi aj pani inžinierke za to, že nám pomáhajú. Pomohli nám vlaňajší rok, keď nám zatiahli celú faktúru za občerstvenie. A ja tak využijem zase zo svojej pozície, keďže som dostala mikrofónu. A ja by som tiež chcela zo svojej pozície popriať všetkým ženám hlavne veľa zdravia a šťastia, aby boli milované a obdarované nielen na MDŽ, ale celý rok. Týmto by sme asi dnešné pekné popoludnie ukončili. Ďakujem vám za účasť. Ďakujem. Dovidenia. Dobre, ale musíme si počkajte. Áno. Nemčete mi čakajte, tam máte sa. Áno, áno. A kedy je to viacúda? V Ľudke. Ďakujem. Za pár škú, ďakujem. Ona tu bude. Dobre. Počkáme, vyber si. Ďakujem, dobrý, pekný. Pani mami, vydala. Ďakujem.